Pod hruškou, už je to asi 35 rokov. Dosť dlhá doba. Mal som vtedy asi 12 rokov a v škole sme sa učili štiepiť stromy. Doma som naštiepil 2 hrušky. Nedávno som sa díval na jeden z týchto stromov a bol obsypaný hruškami. Pani vraví, už toľko rokov si vyčítam, že nečítam Božie slovo. Zapôsobili na mňa slová už toľko rokov. Za tú dobu by určite vyrástol nejaký strom. A tiež sa mi pripomínajú 2 príslovia. Nejlepší čas zasadiť strom byl pred 20 lety. Druhý nejlepší čas je teď. Druhé príslovie je tiež pekné. Nejlepší stín je ten, ktorý vrhá strom, ktorý si sám zasadil. Tá žena sa mohla pred toľkými rokmi rozhodnúť čítať Božie slovo každý deň. Hoci len 5 minút. Hoci len jednu vetu. Teda jedinú minútu za deň. Keby to urobila, dnes by nesedela v tieni vlastných výčitiek. Ale nič nie je stratené. Zasaď dnes nový strom. Ako vraví príslovie, druhý najlepší čas je teraz. Rozhodni sa dnes, že budeš každý deň aspoň trošku čítať Bibliu. Ak ju nemáš papierovú, tak si ju stiahni do mobilu. A máš to dokonca zadarmo. A môžeš si napríklad každý deň napísať nejaký pekný citát do zošita. To bude nádhera.